Staroveké civilizácie nám zanechali stavby, ktorých konštrukciu by sme s našou modernou technológiou len ťažko napodobnili. Egyptské pyramídy sú dokonale zarovnané s hviezdami, s presnosťou, ktorú dodnes nevieme úplne vysvetliť. Na stenách starovekých chrámov v Indii či Egypte nachádzame rytiny, ktoré až podozrivo pripomínajú moderné stroje. Je to len náhoda alebo dôkaz o dávno zabudnutom poznaní. Legendárne Machu Picchu bolo postavené z kameňov vážiacich desiatky tón, a to bez použitia kovu či kolesa. Niektoré teórie dokonca naznačujú, že tieto vyspelé civilizácie mohli mať kontakt s niečím, čo nebolo z tohto sveta. Alebo možno len podceňujeme, akí geniálni boli naši predkovia. Ich vedomosti sú vytesané do kameňa a prežívajú dodnes. História možno nie je taká, ako ju poznáme z učebníc. A najväčšia záhada je, čo všetko z nej ešte nevieme. Ak vás fascinujú tajomstvá minulosti, dajte nám vedieť v komentároch a sledujte nás pre ďalšie objavy